hovno od medveďa, no tak uvidíme. Priateľa, tak predsa, ale tento už chudák. Čaute priatelia, vítajte späť so mnou v prírode a ako môžete vidieť, to ani nie je, ale ja tu cítim, máme dneska extrémne teploty, má byť až 36 stupňov a tak vidíte aj na týchto mojich kamarátov tuto na tej lúčke, že im je teplo a potrebujú si troška v tom tiehni, jak sa hovorí, oddychnúť. A mňa ešte napadlo, že pôjdem do lesa na hríby, tak som sa vybral na huby. Je to hlavne kvôli Tatiane, ona vie, písala mi, že ona našla nejaké tie hríbiky, tak som zvedavý, či aj tejto mojej oblasti čo si nájdem, lebo však sa mi to nezdá v takomto extrémnom teple, že by niečo vyrástlo, ale tak čo, človeka to aj láka na tých, keď vidí niektorých, keď chodia s plnými košmi, ja hovorím, to až neuveriteľné, tak ale záleží v akej oblasti, možno niekde sa to pošťastí, ale tak ja uvidím, no, čo ma tu čaká, neminie, a však nie je to o tom, je to o tom byť tej prírode. A jak vás zaujíma, ako dnes dopadne dnešný deň, takisto si pozrite toto video. Ovečky na roli, ktože vás podojí, hej, váža v karčme pije, juhaši postojí. Hej, váža v karčme pije, juhaši postojí. Ovečky v košáru smutne popátrajú, hej, a vážové v karčme pivo popíjajú. Popíjaj, nekradni, nezbíjaj, hej, to nič nemali, co kradli, zbíjali. Hej, to nič nemali, co kradli, zbíjali. Chceš toto? Poď, daj si. Pozri. Není dobré. To len taká zmeska, no. Ale jak ti nechutí, no. No nič lepšie nemám. No, ja sa rozlúčim s mojimi kamoškami a skúsim tu behnúť do toho lesa, že čo ma tu čaká a neminie, tak som zvedavý. Ale a však nádej zomiera posledná. Ja už som v lese, troška sa ochránim proti kliešťom. Ale myslím si, že v takejto horúčave sa ani im nič nebude chceť. Ale istota je nejaký dobrý repelent. No, priatelia, zatiaľ som tu doslova našiel hovno. To je od medveďa. Vidíte, čím sa on stravuje. Takže akú má fajnú stravu. No. No. Hovno od medveďa, no tak uvidíme. Dúfam, že aspoň nejaký hríb. Alebo len medveďa. Priateľa, tak predsa, ale tento už chudák, tento už by mal za sebou, ale je už aj usušený, nemusíte ani sušiť. No, zaujímavé, tak predsa nejaký nález, ale toto nepôjde do nejakej knižky. No, ja som v tom lese a uvidím,
čo tu nájdem. Ale teplúčko, ja som smedný, ja sa musím ísť niekde napiť, lebo toto ja takéto horúčavy, už taký drink. Mám tu aj nejakú tú prenosnú tašku chladiacu, chladné nápoje, lebo som vedel, že toto bude boj. No tam vidím. Aha, to nebude asi dobrý hríb, ale pozriem sa na to. Priatelia, bol to len planý poplach z diaľky. Troška ma to ošalilo, ale tak. Mini radosť z diaľky mohla byť. Ja som si dneska kúpil v Lidli nejaké limonády, tak som zvedavý, čo to bude zať. Mám tu všelijaké príchute, chladené, tak uvidíme. Ochutnám si dneska teraz nejakú, ako vidíte. Teraz taký chladný nápoj príde veľmi vhod. No priatelia, ja vyskúšam nejakú tú limonádku. Čo to je zač? Ešte som to nikdy nevidel tam. Potreboval som niečo chladené do cesty, tak hovorím. Jablkovo-citronovo-grapefruitová pomelová. To fajn osviežujúce. Myslím, že môže byť. Má to v takomto horúcom počasí. To príde fakt skutočne vhod. No, poviem to, keď kráčam. To je tu tak vyprahnuté, že to je neskutočné. Tak, neviem. Zatiaľ absolútne prd. Takže to je sama vyprahnutá púšť tu. Ale zase je tu krásne, no ale škoda, no. Ešte, ja neviem, táto sezóna moja je strašne biedna letná, ale tak jeseň možno zoženieme. No ale na tom slnku tam je extrémne teplo. Normálne sa mi ani budem musieť prejsť kúsok na to slnko, ale to je hrozné. Ale tak uvidíme, no. Rozmýšľam, že ešte do jednej hory, že by som prešiel, ale keď je to takéto biedne, že nič. A tak možno aspoň sa prejdem, no čo ja viem. Ja sa pomaličky presuniem, ale fúka tu vietor a tuto, kde sú tieto domčeky, lazy. Miestami v týchto horách sú posiate pár týchto lazov. Takže a na jednom z nich aj mali sme aj my kedysi, babka pochádzala odtiaľto,
ale až tam vyššie hore za týmto stromom, kde vidíte asi v strede je tá hora, tak pod ňou boli ďalšia osáda a tam odtiaľ pochádzala. Koľko razu sa tam chcem ísť pozrieť, že čo sa tam zmenilo, ale niekedy pôjdem za tie roky. A však to si povieme, idem sa troška ešte prejsť a aspoň si pozrieme krásne výhľady. Je tam taká lavička, chcem si chvíľku posedieť a možno zbehnem do jednej hory ešte tak vyššie. Troška sa aspoň osviežim s touto ľadovou vodou. V takomto horúčave je to parádne. Úžasné. Aj keď v týchto extrémnych teplotách tej vody tu nie je na rozdávanie. Úžasné. Takže ja som sa troška osviežil, hneď ma to sprúžilo, to je úžasné, tá voda je úplne ľadová, to je cíti, že to je prameň, že tam pramení a to je úplne mrazivá voda, ale paráda. No, ono je to úžasné, takto, keď človek vie o takýchto zdrojoch. Na mape to málo kedy nájdete označené, takéto skryté niekde, čo používali kedysi domáci, keď nebolo kde vodu na tých hlazoch, tak si museli chodievať a naberať len do takýchto prameňov, čo bolo náročnejšie. My už stačí, že pustíme niekde vodu a máme, a takto sa muselo chodiť po vodu a mali to náročnejšie. Takže ideme ešte, tuto je taký kríž a pôjdem pozrieť k tomu krížu a tam si chvíľku oddychnem a potom pôjdem na takú lavičku a tam sa budem kochať výhľadmi. Orgonina, drobný kvítok. Szumne dzicze, lem zarmuto. Ja sa tu zase posilním vodičkou, touto limonádou. Teraz tu mám jablkovo-citrónová, tak uvidíme. A sú také osviežujúce. Taká kyselkavá, osviežujúca. A dobre vychladená. Nejako tu
na tom voľnom priestranstve fúka vietor, ale taký teplý. Zase nápad v 30 české sa vybrať na hríby. Snad iba blázon robí to. Tak ale doma poznáte, huby sú niekedy zamienka, aby človek mohol tráviť ten čas na horách. A o tie huby aj nejde, samozrejme poteší, ale ja tu mám vždy čo preskúmavať, čo hľadať a užívať si ten pobyt v prírode. A myslím si, že je tu nádherne. Ja sa tu, priatelia, ešte posilním troška a človek tak spomína túto. Jedna vec, čo ma tam mrzí, no hovorím, že babka, kedysi mali sme chalupu na tých Lázoch, sú tam akýsi 4 alebo 5 takých, to je tak hneď pod horou a uprostred ničoho, to vždycky keď mi vyprávala, jak chodievala v zime do školy aj 1,5 hodiny, keď sa musela brodiť snehom, takže to bol taký iný život, ale teraz mi to tam chýba. Rád sa tam chodím pozerať, ale človek sa tam už môže akurát tak pozerať. Tej sa to predalo, neviem, či za 6 000 slovenských korún ešte. To bola taká doba, že ešte sa moc nezarábalo a také, a teraz by to malo veľkú hodnotu a hlavne by tam mal človek pokoj a kľud a hlavne je to môjmu srdcu blízko, lebo od malička v týchto horách tu trávim čas, takže to ma mrzí, ale tak čo no. Ale krásne zážitky celkovo na to detstvo, keď si človek pomyslí, že tí deti už také zážitky, čo sme my mali a už pomenej, lebo už sa tá doba mení a to boli moje najkrajšie zážitky na ktoré spomína človek dodnes, či ako mali. Som behali po dvore, keď som chodil krmiť sliepky, keď som im chodil vždy nejakú ďatelinu alebo trávu a potom som to sekal sekerkou si a potom som im to dala babka vždycky, že nech ich už toľko nekrmím, ale ma to bavilo alebo len chodiť do potoka, prevodu a také jednoduché, úplne jednoduché veci, byť tej prírode, stavať si tam ako decko nejaké bunkre sme si stavali, a to boli najkrajšie zážitky a človeku to ostalo dodnes. No, a hovorím, že dnešná doba už je plná internetu, plná všetko a už ľudia nemusia toľko rozmýšľať. No. Ale jeden paradox je to, že čím máme vyššie tých technológií, tým všetkého, tým má človek menej času, že? Na všetko. To je zaujímavé. Čo by malo všetko byť uľahčené, všetko zjednodušené. Tak ja mám pocit, že stále je menej a menej toho času. Alebo tento svet vás stále nutí niečo. Stále niečo. Tam, tuto v tej prírode človek nemusí nič, tu stačí, že ste len.
A pri najhoršom prírode je to jedno, čo tu robíte, čo samozrejme aj je to úplne pocit tej slobody. No. V tom svete tam musíte všetko, tam musíte toto, tam musíte toto robiť a musíte platiť toto, musíte platiť toto. Musíte platiť za vodu, musíte platiť za všetko. Tu si idem, naberiem vodu a nikto, príroda odo mňa nič nepýta. A preto to tak milujem. Takže ale svet už je na tom postavený, že bez peňazí sa ťažko dá niečo fungovať v tom svete. A v prírode to funguje troška inak a preto to tak milujem. Takže priatelia, ja som sa teda ešte vybral. Prejdeme ešte do jednej hory, do takej vyššie, ale no, moc tomu nádej nedávam. Ale tak, keď už som tu, tak sa tam aspoň pozriem, ako to tam vyzerá. No priatelia, ja už som prešiel do takých vyššie položených miest. Bože, tu je sucho, neskutočné sucho. Fuj, ja tu asi život nechám v takýchto teplách. No neskutočné. No nevadí, no. Ešte pozriem túto moju horu, kde na jeseň nachádzam parádne dubáky, ale nevyzerá to nádejne, ale nemôžete mi mať za zlé, že nič nenájdem. Ja som preto spravil dneska fakt maximum. No priatelia, takže nič sa nedá robiť. Ja sa idem, ešte vrátim sa na to miestečko, kde som bol a ešte si tam chvíľku oddychnem, budem sa kochať výhľadom a možno si tam niečo podzum. Dneska tie huby ešte neprišiel ten správny čas, ale nebojte sa, on príde a potom všetci zostanete zaskočení. Priatelia, ja tu mám nejaké plesnivé menu. Nejaké plesnivé menu dneska. Oj, so chlebíkami padol. Tak uvidíme, čo to bude, až to bude. Dáme si chlebík, salámku. Má málo priestoru. Čakajte, musím si to tu lepšie usporiadať a pozrieme sa na túto salámku, to je nejaká orechová či aká. Choďte pred muchy. No, tak sa pozrieme na tú salámku, na toto plesnivé menu. Stoj. By mala byť nejaká s orechami či s čím. A vidno tam nejaké oriešky. No. Uvidíme, čo to bude. Ako to bude chutiť. A tu máme ďalší plesnivého adepta. To je niečo na spôsob olomouckého syrečka. On ešte poriadne zaplesnený. A vyzerá, že už je plesnivý. Nevadí. Otestujeme. Ináč tá salámka je výborná. Neviem, aká si táto šupka je taká tuhá. Ja som si myslel, že sa to bude nejaká jemná. Ale neprečítal som si návod, či sa to môže jesť, ale je to také
tvrdé. Nie, že tvrdé, ale drží to pohromade. Pevné. Tak. Uvidíme. Ťažko sa to je a ten silček je výborný ináč. Není vôbec taký slaný, jak olomoucký, ale tako zvláštna, ale akože výborný. Fantázia, môže byť. Priatelia, a ja sa už s vami budem pomaličky lúčiť, ale ideš, osa si tu vychutnávajú, si tu hmyz, všetko, tak musí sa človek podeliť. S tým neviem, čo to tam je, za toto je tvrdé, tak pevné je to. No, ale dobrá s tými orieškami aj tento syr. Výborné. Myslím si, že taká dobrá bodka za dnešným dňom. Na hryby si ešte budem musieť počkať, ale to nie je podstatné. Podstatné, že sme si užili dnešný deň a dúfam, že sa vám aspoň takto ešte to video páčilo. Extrémne teplo, to je Takže aj sme plánovali, že pôjdeme s Peťkou ešte, že spravíme nejaké ďalšie, jak sme boli minulé na tom kúpalisku, že pôjdeme, že spravíme nejaký vlog, ale zas musela ísť ona nečakanie do roboty, takže zas sa nám nič nepodarí, ale uvidíme zas niekedy na budúce. Málo času máme, ale keď sa dá, tak človek chce niečo vymysleť. Tak sa držte a my sa vidíme zas na budúce pri nejakom videu z prírody. Čaute. Kade chodím, kade pijem, nebojím